Takže čaute všetci, dneska si ukážeme 12-kilový win na Rebirth Islande. Použil som momentálne najlepšiu gunu Super 46. Keď chcete vidieť, aký loadout som zvolil, pozerajte až do konca. Budem rád, ak mi dáte like a follow a ja už to ďalej nebudem naťahovať. Užívajte si videjko. Tam je. A to nie je on. Dead. To bol iný, to bol no skin, jakoby. Loadout kúpili pri nás na prízne. Idem. Kde? Tu na jednotke. Tu bol červený dym. Máme ešte jedného typka, hej, takže dávaj pozor. Aha. Snajpi, zo príznu, zo strchy. Aha, okej. Tu niekde. Tu nie, jo, vidím ho. On za loadoutom, uteká dnu. Pada. Pada. Je crack, ten sniper, no ten čo pada. Jo, kámo, mne presne mi došli na boj, keď som... Dead? Ešte jeden. Kroky, poď. Jebe. Oj, tak nemám rád fajtenie v príznu, bo to tu nepoznám. Dole. Tu, vidím krok. Tu je. Dead. Nice. Máme strechu. Ja idem tu cez zipline. Zozadu si mám, zozadu. Za mnou. Neviem skáde vôbec. Ani ja, ale to aké by tu bolo. Job. Je tam. Tu streľal po ním, tak to je tu typek. Squid Game. Čo mám ja? Čo ja mám? Za tými krabicami je. Vidím. Ty už zdrhol? Dead? Nice. Dobre, dead. Shimon care package tam dali, niekde pri tom dome. Jo, vidím. Padajú. Padol, na shop padol. Typek? Sme sa Je crack. V rohu úplne. Kde? Klauster dali. Máme tu typka! Na streche, Vidím. Matej. Dostal? Nájde. Pár hitov. Musím prebíjať count, jak dlho mi prebíjať sniper. Myslím, že to si tyka, on nie je zle z tých smokov. Typek pri mne. Dva, jeden na hit. Idem res. Nie. Máš sa, ok. Jeden dead. Je crack. Dva, ešte jeden. Za tým je. Vidím. No daj pozor, než dostaneme. Zakaďal. Tu je. Ja som skočil dole omylom. Idem, push. Nie, dvaja sú. Tam sú ešte dvaja, Šimon, pod tebou. Rýchlo strecha. Michael Myers dostal, len ja som omylom vyťahol superi, ne Ames. Tu je. Jeden za rohom na jednotke. Michael Myers dead? Možno kúpi. Nie, tu je. Daj, Klaus. Je crack. Dead? Nice. Pod nami sú na stope. Jo, strecha, Šimon. Tu je, na... Má malo. Ešte jeden. Za tebou? Nie, za tým tu. Zabil. Ja už mám dosť killy. Nie je tu. Skočil dole. Došli, ostaň na streche. Poď kempite toto, bo oni môžu tu stade. Job. Poď tu. Tu kempi. Oni pôjdu.
Ja bitte. Nepôjdu. Ne. Ne. Oni dole, dávajú smoky, idú. To je. Jeden nok, rez, rýchlo, stíhaš. Má gaz masky, takže... To je typek. Je krek. Dead. Ešte jeden v dome. Kde? V dome. Dvaja. Nestíhaš rez, ty vole. Ah. Jedna, ticho. Jeden ti tam ide. Z okna. Ešte tam. Nice! Easy. Easy. Dobre. Superi bez gana. Od dneska ju furt hrajem. Veľmi dobrá gana, kámo. Easy, Matej, pekná hra. Nádhera. Škoda, že som mal ten najteplejší skin v celej hre. Easy win. Pekne. Teraz ku tým sľubovaným attachmentom. Na muzzle si zoberte Zehman 35 Compensated Flash Hider alebo Quartermaster Suppressor. Odporúčam vám Zehman 35, lebo má lepší recoil a neznižuje vám rýchlosť ako Quartermaster Suppressor. Optiku a barrel nechajte na empty a na underbarrel si dajte DR6 handstop, magazín si dajte 40 ranný a na rear grip si dajte Phantom grip. A na stok si zoberte Rescue 900. Tento loadout vám zaručí 100% win a keď nie, mali by ste sa nad sebou zamyslieť. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video do konca a budem rád, ak ma podporíte lajkom a followom a uvidíme sa na ďalšom. Čaute.